A čo, už ste nakúpili darčoke pod stromčok? Nenakúpili. Deťom dám dináre, oni sa už veľkie, tak si kúpia, čo im načím. A starý aj tak už mesiac vykrikuje, že mne nič nekupuj, mne nič nenačím, všetko mám, len netrov. No veď aj môj tak vraví, ale potom, keď mu nič nedá, mi ho je ľúto. A rozmýšľala som, že mu kúpim peknú, modernú kravátlu. No, keď sa ja môjmu Paľovi v lete za malého bratovho svadbu išla kúpiť kravátľu, vraví ja bodáške. Chcela by som mužovi kúpiť takú kravátľu, aby mu pasovala k očiam, aby mu ich zvýraznila. A ona ti mne vraví, pani, chlapom každá kravátľa zvýrazní oči. Leju myslíte dobre zatiahnuť? Kúp mu nový telefón, taký moderný, čo sa aj noviny dajú cez neho čítať. No čo ešte, švagor má taký a non-stop štrgoce na ten telefón. Sestru Zuzu poráža, že nič nerobí, len zíza do toho telefónu a potom sa vraj robí najmúdrejší na svete, ako keby neviem, aké školy zakončil. Ozaj čo len načítal? Vraví mi sestra, prišiel samo ku mne a zvestuje mi učenia. Vraj na internete píše, že na Zem prišli mimozemšťania. A to je kto? To sa ti tí, čo žijú horka na mesiaci a na takých aeroplánach, čo sa podobajú na veľké taniere, zletujú sem k nám na Zem. Sestra mu vraví, ale samo nelúpoc. Budúci ľudia myslia, že sa spochabím, ale on len ďalej rozpráva. Oni sa nízky, zelení, červení do tvári, oči majú vypúlenie a ak sa s nima stretneš, nesmieš utekať a ani sa rozhadzovať rukami, len sa im myslíš pekne usmievať a pomaly rozprávať, aby ťa rozumeli. No božičku milení, má tá Zuza chudina dosť. No a na druhý deň ta šli na tele kukuricu prelamovať. Ako tak lámu, počuje Zuza, že tam voľačo treťom, štvrtom šore šuchoce. Zavolala sama, odhrnuli bíle a tam malvo, zelenvo, oči má vypúlenie, tvár červená A čo? A fučí. Jaj, teraz naozaj? Naozaj? Samo sa prihol ku nemu a začal mu pomaly. Ja som Samuel a toto je Zuza. Práve lámeme